tretia zásielka je extrémne nebezpečná. Ale tentokrát... Toto nedopadne dobre. To bude osobné. Máš panáka. Toto vám neradím. Nie ste v pozícii mi hovoriť, čo mám a čo nemám. Jason Statham konečne nájde súpera. Dupni na to. V finále akčnej trilógie o najrýchlejšom kuriérovi všetkých čias. Robím sa. Dopraj mi trocha radosť. Kuriér 3 v stredu o 20:25 na Pluske.